Je piatok 24. marca, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Aj v Starej Pazove si dnes pripomenuli deň, keď pred 24 rokmi práve 24. marca začalo NATO bombardovanie Juhoslávie. Bombardovanie trvalo 78 dní. Z úcty a kvôli pamiatke na obete tohto strašného činu sa dnes pri pomníku v centre Starej Pazovy zišli členovia obecnej organizácie Zväzu bojovníkov Stará Pazova na čele s predsedom Borislavom Stanišičom, ktorí tu položili vence. Na pomníku je do kameňa vyritých 6 mien padlých vojakov a sú to Dušan Ivančevič, Zdenko Bzovský, Krsta Muminovič, Branimír Krňajič, Vladimír Kováč a Dragan Repia. Na stretnutie odznela aj myšlienka, že títo šiesti hrdinovia nám musia byť vždy napomenutiami, ako treba chrániť a milovať vlasť, za ktorú dali svoje životy. V Novej Pazove v priestoroch základnej školy bola otvorená výstava s vojenskými exponátmi 72. brigády z čias bombardovania. Samozrejme, tento deň sa zaznamenával vo všetkých srbských mestách a centrálne podujatie sa konalo v Sombore za prítomnosti prezidenta Srbska Aleksandra Vučića. Obec Stará Pazova v spolupráci s agentúrou pre bezpečnosť v doprave Srbska organizovala dnes akciu bezplatného podelenia detských autosedačiek. Pre najmladších účastníkov v doprave bolo pripravených okolo 120 sedačiek a rodičia dostali aj informačný materiál s názvom Ako ochrániť dieťa vo vozidle. Udeľovanie bezplatných autosedačiek to je niekoľkoročná prax, ktorú organizuje lokálna samospráva, v rámci ktorej ide o pomoc rodičom, aby zabezpečili pre svoje dieťa správne podmienky pri cestovaní. Zorganizované bolo aj školenie, ako sa sediska správne používajú. Tu rodičia dostali odpovede na mnohé svoje otázky a nejasnosti. Od 1. apríla diaľničný poplatok zdraží o 14% a pri elektronickom vybraní diaľničného poplatku cena sa zvýši o 8%. Ministerstvo obchodu dnes korigovalo aj ceny paliva. Diesel palivo v následujúcich 7 dňoch bude stáť 188 dinárov, čiže zlacnelo o 2 dináre, kým benzín má vyššiu cenu o 2 dináre za liter a jeho najnovšia cena je 176 dinárov. Ceny sú platné do piatka 31. marca do 15. hodiny. Žiaci 8. ročníka v celom Srbsku dnes urobili skúšobný záverečný test z matematiky. Táto skúška im poslúži, aby sa informovali o úlohách a lepšie sa pripravili na záverečnú skúšku. Skúšobný test z materinského jazyka budú robiť zajtra o 9. a tretí test z voliteľného predmetu je na programe zajtra o 11:30. V rámci obchodného centra BIK bola otvorená aj nová prevádzka predajne JISK, ktorá sa rozprestiera na rozlohe vyše 1000 metrov štvorcových. JISK je dánska spoločnosť, ktorá vznikla v roku 1979. Dnes má vyše 3200 predajní v 48 krajinách sveta. V apríli JISK oslávi 44 rokov od otvorenia prvej predajne. Pri príležitosti otvorenia nového obchodu v BIK centre JISK ponúka v týchto dňoch zľavy až do 70% na väčšinu tovaru. Včera podvečer sa konalo 113. posedenie Spolku pre afirmáciu invalidov Fenix s priateľmi a pri tej príležitosti oslávili 29 rokov od založenia. V rámci programu vystúpil detský chor Prota Simeon na čele s umeleckým vedúcim Stefanom Gavrovským. Stretnutia sa pravidelne konajú v priestoroch klubu pre denný pobyt pri parku a včera boli všetky miesta obsadené. Návštevnosť bola výborná a zábava ako vždy bola veľmi dobrá. Včera v Novom Sade slávnostne otvorili nové miestnosti Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Tento ústav vznikol v roku 2008, založili ho Zhromaždenie AP Vojvodiny a Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny s cieľom zachovávania, zveľaďovania a rozvíjania kultúry vojvodinských Slovákov. Od roku 2009 ústav pôsobil na Negošovej ulici, kde však priestor nie celkom vyhovoval, išlo o upravený byt na druhom poschodí. Od včera je nové sídlo na ulici Arsu Teodoroviča. Pri otváraní nechýbal riaditeľ ústavu Vladimír Francisty, starosta Nového Sadu Milan Ďurič, pokrajinská tajomnička pre kultúru Dragana Miloševičová či predsedníčka Národnostnej rady Dušanka Petráková. V rámci programu vystúpil aj operný spevák zo Starej Pazovy Boris Babík.
Dnes v pivnici začína festival Dida, divadelné inscenácie dolnozemských autorov, ktorý potrvá do 2. apríla. Dnes je na programe vernisáž troch výstav, slávnostné otvorenie a potom sa divákom predstavia herci Slovenského vojvodinského divadla z Báčského Petrovca s hrou Testosterón, medzi nimi aj staropazovský herec Zdenko Kožík. V nedeľu je na programe predstavenie školského divadelného krúžku zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Ide o hru Prvé rande. V nedeľu 2. apríla sa v pivnici predstavia staropazovskí herci z divadla VHV s hrou Kováči. V rámci festivalu je pripravený ďalší bohatý program. Presný harmonogram je zverejnený na stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov slovackyzavod.org.rs. V nedeľu 26. marca o 2. hodine v noci sa ručičky v hodinách posúvajú dopredu na 3. hodinu ráno. Zimný čas sa mení na letný a preto si o 1 hodinu menej pospíme. Účelom zavedenia striedania času bola pôvodne myšlienka o šetrenie elektrickej energie, avšak podľa odborníkov zmena času veľké úspory nezaznamenáva. Na mnohých ľudí pôsobí táto zmena nepriaznivo, no zvykneme si vcelku rýchlo. Letný čas potrvá do 29. oktobra. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny v spolupráci s Červeným krížom Stará Pazova zajtra organizujú ďalšiu zradu akcií dobrovoľného darovania krvi. Tentoraz sa uskutoční v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka od 8. do 13. hodiny. Všetci dospelí, zdraví a humánni ľudia sú srdečne pozvaní, aby zareagovali na túto výzvu a prišli krv darovať. Potrebné sú všetky krvné skupiny. Keď sa povie strelecký klub Jednota Stará Pazova, prvé zmien, ktoré nám padnú na myseľ, je iste Alexandra Havranová. Táto 18-ročná strelkyňa dosahuje úspechy ako v juniorskej, tak aj seniorskej kategórii, aj keď oficiálne sa do skupiny seniorov dostane až o 2 roky. Tento súťažný rok začal výborne. Počas 3 mesiacov sa Havranová zúčastnila na 6 veľkých súťažiach, kde bola úspešná. Išlo o súťaže na Grand Prix v Slovinsku a Grand Prix v Osieku, potom veľký turnaj v Mníchove, pohár Streleckého zväzu Srbska, majstrovstvá Srbska a európske majstrovstvá v Estónsku. Tréner Saša Iker hodnotí Havranovú vysoko pozitívne, je v neskutočne dobrej forme, o čom svedčia početné zlaté medaily. Tohto roku všetku pozornosť usmerňujú na seniorské svetové majstrovstvá v Azerbajdžane v auguste. V organizácii Vspieračského zväzu Belehrad a v technickej organizácii klubu Vspieračov Partizán Belehrad s podporou viacerých partnerov sa 19. marca na štadióne Partizána konali otvorené majstrovstvá Belehradu pre seniorov v olympijskom vspieraní. Zúčastnil sa tu aj staropazovský vspieračský klub Jednota a v kategórii do 67 kg Siniša Tanaskovič získal 2. miesto a 3 strieborné medaily v disciplínach trh, nadhod a olympijský biatlon. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec v rámci 22. kola Superligy Srbska uhostia zajtra na svojom teréne tým Srem zo Sriemskej Mitrovice. Zápas začína o 18. Volejbalistky Jednoty Stará Pazova budú hosťovať v Novom Sade. Zápas je na programe o 20. V nedeľu volejbalisti muži z Jednoty Stará Pazova privítajú Nový Sad Manex. Zápas je o 19. hodine. Čo sa týka basketbalistov, najbližší zápas majú na programe zajtra o 17.30 v rámci 27. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska. Hrať budú proti Tamišu z Pančeva. Víkend, futbal a 19. kolo. V rámci srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota Stará Pazova privíta borca zo Šajkáša. Omladinac hrá na svojom teréne proti Kábelu Nový Sad a Podunavac z Belegiša je tentoraz voľný zápas nemajú. Vojvodinská liga skupina Juh Radničky z Novej Pazovy hrá proti GFK Sloven v Rume a Dunaj v Starých Bánovciach privíta futbalistov z Veternika. Sriemská liga Sremac vo Vojke odohrá zápas so Sremcom z Deča a Jadran s Partizánom vo Vitojeviciach. Všetky zápasy sa hrajú o 15. niektoré o 15.30.
V sobotu oblačno, po obede možný slabší dážď, teploty od 5 do 16 stupňov, vietor mierny, prevažne severozápadný. V nedeľu trochu krajšie, polooblačno so slnečnými intervalmi do obeda, maximálna teplota o 3 stupne vyššia a vietor mierny, juhovýchodný. Nezabudnite si v nedeľu o 2. hodine posunúť ručičky v hodinách o 1 hodinu dopredu. Zastavíme sa ešte na chvíľku pri menách vo vojvodinskom kalendári. Pri dnešnom dátume je uvedené meno Gabriel, pri zajtrajšom zmienka zvesť narodenia Krista Pána a v nedeľu oslavuje sviatok mena Emanuel, Emanuela. To už bola posledná piatková správa. Príjemný víkend.